Prezentujte hoši, oznámil som im, že uplatňujeme článok 32 a že nemajú. Áno, znovu vám opakujem, že nemáte právomoc, moc a právomoc je vzájomná. Tu máme my, lebo sme prevzali sme moc. My sme prirodzení zákonodarcovia a ideme pred parlament presadiť prirodzenú rovnosť ľudí. A vodič, poďte sem nachodiť, stojíte na ceste, niečo vás zrať, stojíte vám. Zákonodárnu moc občanov. Znovu vám opakujem. Nebudete stať na ceste. Znovu vám opakujem, že ste verejní nepriateľ. A teraz som znovu povedal, že ste na ceste. Rozumiete, čo som povedal teraz? Vy mi nemôžete rozkazovať. Vy nemôžete to na ceste, keď budete to auto, čo vás zrať, budete vám nerozumiete, čo vám teraz hovorím. Akože môžem to zobrať do úvahy. No, tak to zoberte do úvahy. Dobre. Ale budem pred autom. To mi nezabraníte, ako pred autom ma nič nezrazí. Dobre, dajte mi osvedčenie, ďalšie doklady. Aké chcete doklady, keď my sme prirodzení zákonodárcovia, svojho zamestnávateľa kontrolujete? Veď vám to opakujem. Vyzvali sme príslušníkov ozbrojených síl, Vyzývam predložte mi doklady potrebné vedenia premávku vozidla. príslušníkov ozbrojených zborov a záchranných zborov, aby sa pridali na stranu povstalcov. My ideme bojovať za svoje práva, za svoj národ a za svoju republiku. Pred parlament. A vy nás blokujete? Pán vodič, rozumeli ste tomu, čo som vám povedal teraz? Rozumiem. Ale vy ste rozumeli tomu, čo som vám povedal? Ja som vám tiež tomu rozumel, hej. Súhlasím. Je to váš názor, ja mám svoj názor. Berem vás ako človeka a ako občana. Teraz sa s vama bavím ako občanom, ale vás upozorňujem, že máte postavenie aj človeka a viete veľmi dobre, čo je zlé a dobré. Teraz som vám oznámil právne skutočnosti. Už nemáte právomoc. Tá právna skutočnosť, zákonodárna moc sa v roku 2004 1. mája odovzdala na Európsku úniu. Jej zákony majú prednosť pred našimi zákonmi. Touto právnou skutočnosťou zanikla Slovenská republika a národ. Takže vy ste verejný nepriateľ. A nemáte právo. Už máte doklad. Občanský, vodičský máte. A čo ešte chcete? Takže vy nás tu budete šikanovať za uplatňovanie základných ľudských práv. My uplatňujeme článok 32 a vy nás tu idete obťažovať nejakým zákonom o policajnom zbore a právomocami a pritom žiadny zákon nesmie odporovať ústavnému právu. Právo na odpor. My sme tu teraz sudcovia, policajti, prokurátori, vláda a zákonodárny zbor. A týmto ste prebrali deliktuálnu zodpovednosť za protiprávne konanie. A ešte vás upozorňujem, že bojujeme za svoje základné ľudské práva. Takže ste už aj medzinárodný zločinec. Pán vodič, máte tie doklady? Áno, máme. Juraj, to je táto konfiguratíva, čo je to? No ale, vyznie mi zase niečo? Páni, my máme akciu. Bránite nám vo výkone nášho práva? Môžete si pozerať, lebo to je sestriné. Hľadajte si, čo hľadáte. Ste ozbrojení a to je ten rozdiel. Práva ozbrojených a práva neozbrojených. Máme všetko určite. Určite tam je všetko, lebo sestra si plní povinnosti. No, sestra si plní povinnosti. Tá platí ako sprostá. Aj to, čo nemusí.